Čaute, volám sa Denis a pripravil som si pre vás menšie video. Tu môžete vidieť, urobil som dymovnicu, teda vás povedať, že to je dymovnica, že to aj pekne buchne. Za týmito a riadny bum to spraví. Potom tu máme petardu. Je to vlastne 8 gramov strávneho prachu. Potom tam môžete vlastne predstavivosti. V ďalšom dielu by som ukázal na všetko popis, alebo ak sa to robí, dajte lajky a potom to dám. Nová petarda. A potom tu môžete vidieť takúto menšiu dymovničku a urobiť to, urobiť to riadny dym. Tak toto, už hej, je tam vlastne, to je z kúskov, je to zo síry, je tam strelný prach, skrúcená páska a troška modrého farbiva. A v ďalšom dieli to budeme odpalovať. Všetko. Takže jednoznačne sa pozerajte. Ďakujem. Čaute.